Čaute priatelia, vítajte pri ďalšej gym tour. Ako som vám slúbil, tak dneska si ukážeme trošku viacej oldschoolový gym a preto sme sa rozhodli prísť do Petržalky, do Arenaž gymu, do najviac testosterónového gymu podľa mňa v tomto okolí. Ideme si to ukázať, ako toto bude vyzerať. Sám som zvedavý, lebo doteraz sme si ukázali len moderné gymy, takže poďme spolu si to pozrieť. Toto sú šatne v tomto nádhernom fitku. Nájdete tu mega veľa skriniek, stripterskú tyč a tie skrinky sú na kľúčik, ktorý vám dajú na recepcii, takže si nemusíte nosiť vlastný zámok. Máte leg days a vás odpali proste, tak si sadnete do sprchy a môžete sa tu vyrolovať. OK, my už sme sa dostali dnu. Ako vidíte, tak to vyzerá ako v najlepšej telocvični na svete. Vstup 5,50, dá sa tu využiť aj multisportka, takže viete sa tu dostať aj zadarmo, pokiaľ ste zamestnaní. Pokiaľ nie ste zamestnaní, tak 5 páďo. Poďme si to tu ukázať, tým, že ja sa do týchto strojov až tak nevyznám a vyzná sa do nich motherfucking Big G, Adrian Franco, povie vám čo ako. Lebo Adrian už je 1000 rokov na tomto svete a on ešte cvičil s kameňmi. Kedysi, viete. V prvej časti sú takéto kotúče. To sú klasicky tieto gumené, dúfam, že to nájdeme aj real shit, real železo. To je celkom rare vec, lebo v málo ktorom fitku to je a trénuje sa s tým loglift. Tak to sa skrčíš ako máš tam úplne raketu naloženú, je to proste poleno a tu sú ešte kotúče, hej. Kamo, váš to jebu úplne, že 5000 kg. Boxer s***čovinky. To môžete vidieť tu, budeme zibovať presne. Potom tu je nejaká powerlifterská miestnosť. Tu už môžeme vidieť real shit kotúče. Moc pekný zvuk. Tu máš hip thrusty, vyzerá celkom dobre. Pendulum squady. Ďalšia vec, čo tu máme, tieto pozvarané hakeny. Keď vidíte vo fitku, okamžite ich choďte cvičiť, aj keď nemáte nohy. No ešte som ani neskúšal, už viem, že to bude proste dobre. No jasné, proste toto je taký pôžitok. Nové hakeny, ktoré sa robia, už nie sú také dobré a nefitujú tak. Strašne dobrý stroj. Dobrý, že? Úplne sa mi toto kamo páči, lebo mám takú nostalgiu, a keď som chodieval na základke. Mám tomu ver proste z tých telocviční a tam, kde som proste začínal. Ináč tieto kotúče som dával naopak, keby si chcel vedieť. Nie takto. Natoč si to, čo si urobil. Natoč si to. Kapeš? Takto sa nedávajú kotúče. Tieto železné, takto sa dávajú. No, swag. Skús ten kotúč akože na nohu a zlom si pár prstov. No? Nič, boj. Tento stroj som ešte nikdy nevidel. No, hlava čo? Tento mechanizmus, to je topka. Môže to proste vyzerá. Proste real shit. Reťaz. Kamočko. Najlepšia vec, najlepšie hyperextenzie. Toto kamo, budem proste do konca života hovoriť. Transformer. Čo to majú? Jebe. Grcací kýbel. Normálne grcací kýbel tu majú. Poďa tu. Tento kýbel to je najlepšia vec, ktorú som kedy videl vo fitku. Nič nie je lepšie, nič. Proste toto... Proste, a tu ešte aj krv, hej, aby ste vedeli. Na týchto veľkých je napísané, že 44, hej? Ale proste na niektorých to není, lebo to tu chýba. Niektoré tu chýbajú, chápete? Takže počkaj, je toto 44, hej? Tak to je, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na strane, hej? Takže toto sú 3. Takže 7, takže 3,5 keby to bolo, tak to je 22.
Takže toto môže byť tak 20 kg. Potom, že keď chodíš do takéhoto fitka, tak máš jednu stranu silnejšiu ako druhú, vieš? Áno, zoberieš vždy iné. Kamo, tie, ktoré chcem, tak sú iba tieto proste šupacké holandské chutiny. Nechcem s nimi cvičiť. Ale tieto nebezpečné. 75-ky, 60-ky, 65-ky, čo je. Dobre. Kamo, ináč akože bol som sa opýtať toho typka, že či nemajú trhačky na plíčenie. A vieš, čo som vás pýtal? Čo sú trhačky? Čo sú trhačky? A ja že... Takže... Že no to si objažiť okolo ruky a potom okolo ako keby tyčky alebo činky. Niečo také som asi videl. Tak sa išiel pozrieť a nemajú dodaj. I'm at a rare tip. Tell them all just stand down to the cup goal and the stands clear. I've been out running, top gunning competition, they know who the man here. I can never fail, I can never fall, count it up without a cashier. Hej, počo sa tu jedná? Emma. Yes? Tomiček, No. He's manager. čo ty, že Nitra 8-9 maj? My nevieme ani čo bude za 3 hodiny. Ideme s Vaneskou oslaviť narodeniny v Nitre. Je to, ona má 5. maja, ja mám 9. maja. A robíme tam party, tak potom rátame s vami. Jasne, že tam nepôjde. Kámo, už sa teším, keď docvičíme a dáme si maču. Mega strožne. Toto fitko nemá ani jeden mis. Som nečakal, že také fitko tu nájdem. Čo ti však toto je najlepší moment môjho života. Ale žila, cez biceps už tam je. Tak to počkaj. Might lose some battles, but winning the war. I get knocked down, I get back up, get up and go. I stay ready for more. Go toe to toe till I level the score. Never gon' quit. Heard you seen some, but you never seen me. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa dívali na tento brutálny vlog. Dúfam, že sa vám páčil. Ak sa vám páčil, tak napíšte do komentáru, že kvôli čomu. A nezabudnite dať subscribe, lebo ďalší vlog už bude z Dubaja. No fucking way. Je to tak? Naozaj tam letí? Mám vás moc rád, dúfam, že vás bavia tieto vlogy a to, ako vám ukazujem rôzne gymy po Bratislave. Napíšte mi kľudne do komentára, ak máte nejaký nápad na nejaký super gym, tak tam s Adrianom skočíme, dáme tam tréning a tak. Takže sledujte ďalej, dajte subscribe, koment a like a vidíme sa. Let's go.